Ahojte. Ako som vám už včera naznačila, tak v ríši cicavcov môžeme mláďatka rozdeliť do 3 kategórií, a to sú hniezdoše, ktoré sa rodia relatívne nezrelé a nevedia si sami zaobstarať potravu, preto ich matka necháva v hniezde a odchádza túto potravu zohnať. Potom sú to behávce, relatívne dobre zrelé, ktoré sa krátko po narodení dostávajú na vlastné nožičky a potom mamku sprevádzajú na jej ďalších krokoch. A potom je tu kategória nosencov, čo sú vlastne mláďatka, ktoré sú veľmi nezrelé, nevedia sa sami premiestňovať a sú závislé ich telesné funkcie na fyzickom úzkom kontakte s matkou, preto sú stále prilepené, prichytené pasívne alebo aktívne o telo matky. A asi ste už správne pochopili, že medzi tieto nosence patria aj naše deti. Naše bábätka. A hoci by sme z nich radi chceli mať niekedy hniezdoše a niekedy aj chceme rýchlo, aby boli behávce, ale nemôžeme im uprieť toto evolučné hľadisko, že naozaj sú nosence. Preto z toho môžeme odvodiť aj našu predchádzajúcu otázku o tom, že či trénovať pasenie koníčkov, teda dvíhanie hlavičky na brúšku s bábätkami. Tak áno, oni to robia prirodzene. Prirodzene to robia a potrebujú byť brúškom na tele matky. Preto je pre nich úplne prirodzené, keď sa chcú nakrmiť, že tú hlavičku zdvíhajú a rovnako, keď sa chcú na mamičku pozrieť, počuť jej hlas, tak sa snažia aktivovať zdvíhače hlavy a rovnako sa oprieť do ručičiek. A rovnako aj ťažisko tela sa takto brúškom na mamičke prirodzene zníži, a preto je pre bábätko ľahšie zdvihnutelná hlavička takto na tele mami, ako na rovnej podložke. Preto tie prvé týždne je dobré, keď sa trénuje poloha na brúšku na tele maminky. Keďže v dnešnom svete sa nemôžeme alebo nechceme úplne prispôsobiť potrebám bábätka a nemôžeme s ním stráviť prvé mesiace v posteli v kontakte koža na kožu alebo brúško na brúško, ale trénovať si držanie hlavičky a opretie na laktíkoch musí, kvôli tomu, aby vedelo správne napredovať motoricky ďalej, tak sú určité možnosti, ako spríjemniť polohu na brúšku bábätku aj na rovnej podložke mimo tela mami. To si ukážeme v ďalších videách.